Zastavte sa na chvíľu a všimnite si myšlienky a pocity, ktoré sa vo vás práve teraz objavujú. Len pozorujte, čo robí vaša myseľ. Uteká niekam? Točí sa v kruhu? Alebo je tam strach? Všimnite si, čo cítite vo svojom tele. Cítite niekde napätie alebo bolesť? Alebo sa cítite otupený či prázdny? Skúste teraz v duchu pomenovať to, čo prežívate. Môžete si povedať, cítim hnev, alebo moja myseľ má obavy. A teraz sa vráťte späť do svojho tela. Zatlačte chodidlá silno do podlahy. Narovnajte chrbát. Zhlboka sa nadýchnite. Pohnite rukami a nohami. Vnímajte, že ich máte pod kontrolou. Skúste napríklad jemne zatlačiť končeky prstov proti sebe. Alebo pomaly zdvihnite päty a položte ich naspäť. Jemne sa ponaťahujte a vnímajte ten pocit, že ste späť vo svojom tele. A nakoniec sa zapojte do sveta okolo seba. Otvorte oči, započúvajte sa a poobzerajte sa okolo. Všimnite si, čo vidíte, čo počujete, čoho sa dotýkate a aké vône cítite. Uvedomte si, že okolo vás je celý svet. Všimnite si ten celok. Sú tu vaše myšlienky a pocity. Je tu vaše telo, ktoré ovládate. A je tu svet okolo vás, do ktorého sa môžete zapojiť. Uvedomte si, kde práve ste a čo robíte. A zvážte, kam chcete teraz nasmerovať svoju pozornosť, aby ste túto situáciu zvládli čo najlepšie.